Ak si reseller, čo sme aj my, tak tá cesta, ktorou my ideme a musíme ísť, je byť top of mind v nejakom konkrétnom níši a dať nejakú pridanú hodnotu, ktorú to zahraničné trhovisko proste nikdy nedá. To trhové prostredie na Slovensku nie je jednoduché. Trhové prostredie v cyklistike momentálne tiež nie je jednoduché. Zažíva taký ako keby troška ťažšie obdobie po tom covidovom boome. Takže navigovať ako keby tú firmu, ktorá už nie je úplne malá, a zvládať ako keby tie finančné potreby tej firmy je asi ten hlavný challenge. To riadenie cashflowu je teda niečo, čo podľa mňa každý e-shop si v nejakej fáze ako keby zažije a troška o to prepleskne. Pokiaľ teda od začiatku to nerieši, lebo ale taký veľa nepoznám. Väčšina to nerieši. Áno. Až keď príde problém. Ahojte, ambiciozní podnikatelia, a vitajte pri ďalšej časti nášho podcastu Ambiciozne príbehy od Creative Sites. A dnes tu máme Tomáša Červenku, ktorý je founder a CEO MT Biker. Vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie. Ahojte. Myslím si, že veľa z vás už Tomáša poznáte, aj ste možno už veľa počuli na jeho rôznych prednáškach, lebo tak rád chodí na prednášky, rád rozpráva aj o tom biznise, ktorý robí, lebo je vidieť, že ho to brutálne baví. Ale tak poďme teraz tak stručne, že tí, ktorí nevedia, čo robíš, čomu sa venuješ, tak povedz nám o svojom projekte MT Biker, čo to je, kde sa firma aktuálne nachádza, čomu sa venujete. Tak MT Biker je taký môj projekt už skoro 30 rokov. Ja som ho začínal, keď som mal 11 rokov a začínal som aj programovať, aj troška vážnejšie bicyklovať, alebo teda jazdiť horskú cyklistiku. A je to taký projekt, ktorý vznikol z toho, že neexistovalo na Slovensku ako keby žiadna stránka, žiadna nejaká sociálna sieť. To bola v roku 1998, takže tam naozaj ešte sociálne siete vôbec neboli. A nejaká teda informačná stránka pre cyklistov, kde by si mohli zdieľať svoje skúsenosti, nejaké informácie, nejaké zážitky, či už z výjazdov alebo z pretekov, a nejakým spôsobom sa spolu komunikovať. Takže takto to nejakým spôsobom vzniklo z takejto potreby. Ja som sa na tom učil programovať, pomohlo mi to potom aj s ďalšou nejakou školskou a pracovnou kariérou, takže ja som vyštudovaný informatik a teda 9 rokov som pracoval v Londýne v technologických firmách. Popri tom všetkom som sa MT Bikeru venoval kvázi po večeroch a po víkendoch. A teda MT Biker dlhodobo rástol ako komunita cyklistov, hlavne teda horských cyklistov na Slovensku. A prvých skoro 20 rokov svojej existencie, 15-16 rokov existencie, to bol teda portál, ktorý produkoval obsah a časom mal nejaký biznis model založený na reklame. Čiže sme už či cez AdSense alebo priamými predajmi reklamy nejakým spôsobom financovali chod toho portálu. Zarobilo si to na chod servera plus nejaký dve osoby, nejakých redaktorov. A nejakým spôsobom to ďalej rástlo, ale nemalo to úplne nejakú trajektóriu, ktorá bola biznisovo úplne zaujímavá. No a keď som sa potom vrátil z Londýna, tak sme spravili taký ako keby veľký pivot z hľadiska biznis modelu a povedali sme si, že skúsime e-commerce. To bolo rok 2014 a teda na tej komunite, ktorú sme už mali vybudovanú a ktorá tam organicky chodila, tak sme sa im snažili ponúknuť proste produkty cyklistické a širokú ponuku rôznych teda komponentov, oblečenia, príslušenstva a tak ďalej. Čiže 2014 sme spustili e-commerce čisto dropshipovým spôsobom. Veľmi rýchlo nás kvázi zákazníci dotlačili do offline retailu, takže sme si postavili prvú predajňu a také naše testovacie centrum pri Hrádku. No a potom sa to tak nejak rozbehlo a začali sme si stavať vlastné sklady, ďalšie predajne. Aktuálne máme 6 predajní, 5 na Slovensku, jednu v Čechách, veľký sklad pri Trenčíne. Na Slovensku sme, myslím si, že dominantný hráč a snažíme sa ako keby expandovať aj do zahraničia. Keď to tak počúvam a povedal si už len to slovo, že 30 rokov, ja mám 35, tak som myslel, že v 5 rokoch, keď si rozbiehal takéto niečo a nevedel si, čo všetko sa z toho ešte vlastne vykluje, tak je to zaujímavé. Ja som v 5 Ja som mal 11, nie 5. Je to zase, akože nepreháňame. OK, dobre. Nič to nemení na tom, že ja som sa vtedy ešte hral s hračkami, keď ty si už reálne začínal riešiť veci, riešiť komunitu, lebo ťa akože bavila táto časť.
Je to aj zaujímavá cesta, lebo keď som to počúval, tak prešlo to cez tú komunitu, cez nejaké výdelek na reklamách, ktoré sa tam diali, aby tento portál mohol bežať a potom sa k tomu pripájali ďalšie a ďalšie veci. A v tejto e-commerce komunite je to také zaujímavé, že keď sa keď niekto má vysvetliť svojim rodičom alebo v rodine, že čo vlastne robí, tak už má problém vysvetliť e-commerce a e-shop ako taký, hej, že jak to vlastne funguje. A ty to ako vysvetľuješ vo svojej rodine, že čo vlastne ty robíš? No tak za mňa ten e-commerce je, je rozumne vysvetliteľný v tom zmysle, že je to proste predaj tovaru. Hej. Tak ako keby som to mal vysvetľovať svoje babke, ktorá je prekvapivo technologicky gramotná, je na WhatsAppoch a podobných sieťach je viac ako ja, takže možno, že by to chápala lepšie ako ja. Každopádne je to na konci dňa je to poskytnutie dobrej služby zákazníkovi v online prostredí, ale teda ten princíp, fundamentálny princíp je veľmi podobný ako pri klasickom retaili. Takže myslím si, že každý človek raz za čas do obchodu vstúpil, takže ten základný koncept, že dodávaš tomu zákazníkovi nielen teda tovar, ale aj ten zážitok a tú službu okolo toho je asi ľahko vysvetliteľný. Jasné. OK, a keď sa už tomu venuješ tak dlho, alebo teda toľko rokov, tak by ma zaujímala tá tvoja ešte taká initial motivácia, či tam je, že ťa to strašne baví, bajky a veci okolo toho, alebo už sa to aj toto pretransformovalo do takého teraz biznisového, že a už si vlastne užívaš tú cestu toho biznismena, kde riadíte nejaký takýto, lebo už je to pomerne veľký biznis, že atakovali ste teraz obrat 30 miliónov, takže to je akože seriózny biznis, veľký, ktorý dáva aj vlastne život ďalším ľuďom, keď to tak poviem. Hej? Čiže nie je to už len teraz obyčajný nejaký ten dropshipping na začiatku. Jasné. Keď sa vrátim na ten úplný začiatok, tak samozrejme tam žiadna vízia o nejakého e-commerceu nebola, hej? Ani vízia nejakého biznisu. Naozaj tie prvé roky to bolo čisto taký ako keby môj projekt, na ktorom som sa učil a ktorý mal nejakú hodnotu pre tých cyklistov, ktorí ho začali používať. Ale nebola tam nejaká monetizačná stratégia alebo nejaká dlhodobá vízia. Tu zase buďme realisti. To začalo, alebo teda prišlo až neskôr. Áno, ten e-commerce tomu projektu dal oveľa väčší objem alebo oveľa väčšiu veľkosť, ako keď to bol portál. Takže samozrejme je to úplne iné z hľadiska toho, že ako si spomínal, je tam veľké množstvo ľudí, ktorí sú závislí na príjme z MT Bikera, či už priamo zamestnanci alebo nejakí externisti, takisto dodávateľský reťazec na Slovensku. Čiže je to už ako keby väčšia hra, väčšia zodpovednosť a aj ten typ činností, ktoré ako keby robím, sa časom naozaj vyvíjal. Ja som opäť programátor, čiže ja som ten samotný portál na začiatku programoval, teraz samozrejme už máme tím developerov, ktorí sa starajú o to, aby ten e-shop a ten portál napredoval a fungoval. Takže tie moje činnosti sú teraz viac strategické, finančné, starať sa proste o to, aby tá firma mala tú víziu a mala to smerovanie, aby dokázala ďalej rásť. Aj napriek teda tomu, že to trhové prostredie na Slovensku nie je jednoduché. Trhové prostredie v cyklistike momentálne tiež nie je jednoduché, zažíva taký ako keby troška ťažšie obdobie po tom covidovom boome. Takže navigovať ako keby tú firmu, ktorá už nie je úplne malá a zvládať ako keby tie finančné potreby tej firmy je asi ten hlavný challenge, ktorému sa venujem. OK. MT Biker začal teda pôvodne ako komunita, ktorú si vystaval a teraz spomínaš si ešte na ten moment, kedy si ty pochopil, že z toho môže byť nejakým spôsobom aj ten biznis? Hej, že z začiatku komunita, fán, hej, dodával si to, čo ťa strašne bavilo, ale či si spomínaš na ten taký switch, kedy si povedal, že ale ono by to mohlo aj zarábať? Jasné. Podľa mňa to nebol taký úplne, že heureka moment, hej, kde by sme si povedali, že teraz ako ideme zarábať peniaze. Nejaký reklamný príjem ten portál generoval už nejaké roky dozadu a relatívne jednoduchým spôsobom si vedel cez Google AdSense proste nasadiť reklamu a začali ti chodiť nejaké proste stovky eur za mesiac a to bolo fajn a samozrejme ako ti rástla organická návštevnosť, tak ti možno rástli aj tie príjmy a
a následne si možno vedel osloviť nejakých reklamných partnerov a predať im tú reklamu napriamo a robiť nejaké spolupráce. Čiže to bolo veľmi také ako keby prirodzené a organické, tam nebol nejaký veľký switch. A ten veľký switch a ten pivot bol teda, keď sme tento reklamný biznis model viac menej nie že zabili, lebo my naďalej pracujeme s našimi dodávateľmi, s rôznymi partnermi na reklamných plochách, respektíve nejakej reklamnej spolupráci v rámci obsahu, ktorý tvoríme, v rámci eventov, ktoré robíme, tak my stále máme ten ako keby reklamný biznis, ale ten väčší biznis model e-commerceový to bolo rozhodnutie, ktoré sme spravili, že naozaj tá trajektória toho reklamného biznisu není taká, akú sme chceli a toto má oveľa, oveľa väčší potenciál. A tým, že teda už tá organická návštevnosť tam v tom čase bola, tak sme si boli nie že istí, ale mali sme akú takú bol sme presvedčení, že to bude fungovať. A keď ste sa rozhodli práve vstúpiť do e-commerce, tak tie úplné začiatky boli také, že ste neočakávali teraz, ako brutálne to začne rásť, alebo tam bol taká dlhšia adopcia, kde ste ešte stále možno rozmýšľali, či to malo zmysel, či to bolo dobré rozhodnutie, alebo ako začal tento štart e-commerce? No my sme veľmi takí, povedal by som, že opatrní v tých rozbehoch, v zmysle, že my neinvestujeme, ani teraz, keď robíme expanziu, my neinvestujeme nejaké obrovské peniaze do nejakého obrovského launchu a proste, že stavíme na tú jednu kartu a dúfam, že to vyjde. Ideme veľmi inkrementálnym spôsobom a takisto sme išli aj pri tom e-commerce. Ako som aj spomínal, my sme začali s dropshipom, mali sme českého partnera, ktorý vlastne zabezpečoval kompletnú logistiku, skladovanie, sortiment. A my na našej strane teda bol ten ako ten frontend toho e-shopu, to znamená samotná stránka, zákaznícka podpora, práca s tým zákazníkom. Takže ten nejaký capexová investícia tam bola veľmi malá. Bolo tam to riziko samozrejme, že sme si kvázi odpílili časť toho nášho reklamného biznisu, lebo možno polovica našich inzerentov sa zrazu stali našimi konkurentami a aj to tak začali vnímať. Čiže veľkú časť toho reklamného budžetu sme v tom úvode prišli. Ale tým, ako sa tá trakcia toho e-commerce naozaj rozbehla, tak myslím, že veľmi rýchlo sme videli, že to bol dobrý krok. A už následne to bolo o nejakej optimalizácii a zvyšovaní objemu. A pri tomto štarte, čo ty vnímaš ako keby na takú najzložitejšiu časť, ktorú ste museli absolvovať? Lebo dovtedy ste riešili teraz napísanie článkov, robiť akože nejaký zaujímavý obsah a nemuseli ste zachytať fyzických produktov. Ale teraz, keď už sa to preklopilo aj z toho dropshippingu a už to začalo byť seriózny biznis e-commerceový, kde už ty aj musíš mať nejaký svoj vlastný sklad a nejaké priestory, tak čo bolo takéto najzložitejšie pri tomto switche? Hej, ako ten switch z toho online sveta, od digitálneho do fyzična, to je veľký skok a je s tým spojených strašne veľa vecí, ktoré si možno človek úplne naprvu neuvedomuje. Takže opäť dneska máme tu fulfillmenty, nemusíš proste robiť vlastnú logistiku, vieš si nechať postaviť e-shop alebo použiť nejaké krabicové riešenie, nemusíš robiť veľa vecí. My sme v tomto troška taký čudní, že my si všetko snažíme robiť sami a na kolene a inkrementálne, takže aj s tým skladovaním, aj s tou logistikou my sme začali, my sme si postavili vlastnú predajňu na Zelenej lúke, doslova. Sme si kúpili pozemok v Hrádku, v dedinke pod kopcami, hej, pod trailami. Idylka, hej. Vesnička z Čediskova a tam sme si postavili predajňu, za ňou sme si postavili pump track, hej, na testovanie bicyklov. A z tejto predajne sme potom začali expedovať tovar. Tá naša prvá expedičná miestnosť má podľa mňa tak 20 m štvorcových a tam bol celý sklad a expedícia. A keď sa na to teraz tak pozeráme, tak sme ako absolútne nechápeme, že ako sme sa tam mohli vôbec akože zmestiť, nielen, že efektívne na chodenie, hej? Že... Veľmi, akože picking bol veľmi jednoduchý. Takže tam to začínalo a potom, ako ten objem bol väčší, tak sme si kúpili lodné kontajnery, ktoré sme si proste nechali pospájať, prerezať, natrieť. To boli naše prvé sklady. Výhľad tých kontajnerov je, že proste keď sa ti zväčší sklad, tak ako kúpiš si ďalších pár kontajnerov, to tam pekne privaríš a máš z toho, akože expanduješ sklad. Takže takýmto spôsobom sme možno 2-3 roky fungovali a naozaj sme
každý rok robili nejakú expanziu toho skladového priestoru. No a vlastne až to covidové obdobie nás tak naštartovalo, že už sme nemali šancu ako keby expedovať z týchto priestorov, ktoré máme v Hrádku, a spravili sme ten veľký krok, že sme si prenajali veľkú halu, to je 5000 m štvorcových, a proste 12 metrov výška, čiže velikánska krabica, a do nej teda nakúpili aj technológiu, robotiku, ktorá nám pomáha zaskladňovať a vyskladňovať tovar. A z tejto hale vlastne doteraz fungujeme a máme ešte relatívne veľký priestor, si myslím, na ďalší rast z tejto jednej haly. Takže ten veľký skok bol naozaj asi z toho inkrementálneho rastu v Hrádku do tej veľkej haly, ktorá je pri Trenčíne. No a samozrejme s tým je spojené aj veľké množstvo kešu, aj peňazí, ktoré musí ísť do tovaru a do toho pracovného kapitálu. Ako si spomínal, že zaujímavé sledovať túto cestu. A ináč pekne si povedal to, že my sme tu takí, že si všetko chceme spraviť sami. Nedávno som videl v televízii rozhovor zrovna so Štefanom Skrúcaným, kde sa ho pýtali ohľadom investícií a daní. Ja som čakal, že čo povie, hej, že je z takého iného segmentu zábavy, moderovania a podobne. A on povedal, že že na Slovensku je taký zaujímavý koncept, že my chceme si spraviť všetko sami, všetko vieme, ale iba tak trochu. Že keď to už prejde do tej serióznej časti, hej, že už naozaj treba robiť veľké rozhodnutia, byť deep dive v nejakej téme, tak tam to už celé končí. No a na tom to potom padá, že človek sa stále spolieha na to, že všetko vieme tak trochu, ale nevieme potom tie veci úplne do hĺbky, aby sme vedeli fakt robiť riadne rozhodnutia. Je to taký, samozrejme, learning process pre všetkých, aj pre mňa. A za mňa toto ma napríklad baví, hej, že keby sa spýtal, čo ma baví, tak ma baví práve to, že sa musím učiť veľa vecí, na ktoré možno nemyslíš na začiatku, keď tá škála je menšia, a nejak to neriešiš a nemusíš proste takéto veci optimalizovať a nejak ti to vychádza a proste neriadíš cash flow a neriešiš firemnú kultúru, neriešiš proste pracovný kapitál a sezónnosť a štruktúru skladu a podobné veci. A asi áno, keby si akože mal niekoho veľmi skúseného, kto ti tam proste prinesie existujúce softvery, nástroje, procesy, profesionálny tím, tak asi to máš jednoduchšie. Na druhej strane ten cost týchto vecí, čo som teraz vymenoval, je tak obrovský, že často si to v našich podmienkách ani akože nevieš úplne dovoliť, bez toho, aby si mal teda naozaj veľkú investíciu, ktorú potom akože v odzvukách oplieskáš na tieto zavedené a overené procesy a veci. Takže my máme stále taký ten bootstrap mindset, aj napriek tomu, že už nie sme úplne malí. Pretože ten e-commerce je hra efektivity za mňa. Či máš, ak máš vlastný produkt, chvíľočku máš vysokánske marže, žije za ti dobre, máš veľký priestor a nemusíš robiť ako keby až také optimálne rozhodnutie, až takú efektivitu v rámci vlastnej firmy. V momente, ako sa staneš troška viac komoditou, alebo si reseller, alebo si na trhu, ktorý je už viac vyzretý a tých hráčov je tam veľa, tak je to čisto len o tom, aký efektívny dokážeš byť. Či dokážeš tú kvalitnú službu a ten tovar k tomu zákazníkovi dostať za čo najmenšie náklady na tvojej strane. Ak sa ti to darí, tak dokážeš rásť, či už vďaka teda performance reklame alebo word of mouth reklame. Ak nie si efektívny, no tak umieraš. No. Nemáš to na tom v tej kategórii ako keby ďalej schopnosť rásť. Možno si nájdeš nejaký menší níž, kde máš lepšie marže, ale to ti zastaví ten rast. Jasne. No, tiež medzi našimi klientami sú biznisy, ktoré už teraz neexistujú. Fungovali 10-15 rokov, najviac je to v detskom oblečení alebo v takomto segmente. V konečnom dôsledku je niekoľko dodávateľov tuto v Európe, ktorí definujú ceny nejakým spôsobom a hej, je to naozaj, že hra resellerstva a tej tenkej marže pri stále zdražujúcej sa reklame, stále zdražujúcich sa vstupoch, tak je to presne, že hra tej efektivity, ale to má tiež určitú hranicu do toho momentu, kedy uvedomíš si, že potom robíš iba obrad pre obrad a nerobíš obrad preto, aby si z toho vedel vôbec akýkoľvek zisk ukreovať. A nehovoriac o tom, o vstupe všetkých čínskych shopov, ktoré akože drtia cenovo, dumpujú ceny, jak sa dá. A v konečnom dôsledku je to prostredie, kde sa nedá relevantne ani konkurovať a postaví sa David versus Goliáš, ale v skutočnosti ten David úplne nemá návrh v ničom.
Je to tak, no. Keď sa hráš ako keby v tom segmente, v kategórii, ktorá je naozaj jednoducho šipovateľná z Ázie, alebo nebude aj ten tovar naozaj je len azijského pôvodu a ty ho tu prepredávaš, tak áno, ako tam asi to bude veľmi ťažké nájsť ako keby ten benefit pre toho zákazníka, ktorý mu vysvetlíš, že prečo by to mal kúpiť naozaj len u teba a nie z toho azijského marketplaceu. Hej, samozrejme sa nemusíme baviť o tom, ako azijské marketplace nedodržujú pravidlá a majú ako keby zľahčenú tú hru, lebo obchádzajú kopu vecí, ktoré ty ako európsky predajca musíš riešiť. Hej, tam je veľa vecí, ale keby sa aj toto napravilo, tak samozrejme ten výrobca, alebo teda ten kto je bližšie pri zdroji, bude mať lepšie podmienky na ten predaj. Čiže ak si reseller, čo sme aj my, tak tá cesta, ktorou my ideme a musíme ísť, je byť top of mind v nejakom konkrétnom níši a dať nejakú pridanú hodnotu, ktorú to zahraničné trhovisko proste nikdy nedá. U nás je to komunitný obsah, podpora komunity, podpora cyklotrás, podpora ako keby toho športu, hej, toho hobby, prečo vlastne ten človek to robí. Hej, na ten bicykel sadá nie preto, že to je niekedy to je dopravný prostriedok, ale väčšinou je to proste nejaká forma oddychu, psychohygieny, športovej aktivity, proste zlepšovania fitnessu a chceš sa o tom proste s niekým baviť, chceš to zažívať s nejakými ďalšími ľuďmi a proste potrebuješ občas poradiť. Na to sme tu my. A teda dúfame, že ten zákazník to ocení a vidíme, že to oceňuje a teda nebude ten tovar hľadať čo najlacnejšie, hoci ide na internete, keď má ako keby ucelenú komunitu s uceleným obsahom a vie to kúpiť lokálne. Ja ešte aj vnímam, že veľmi pomáha k tomuto cyklobiznisu aj to, že je to tovar, ktorý ešte aj vyžaduje nejaký servis, človek sa naň potrebuje spoľahnúť a keď už si to niečo objedná z Číny alebo z nejakého takéhoto e-shopu, tak vie, že ten servis za tým nebude, hoci kto sa mu to nebude snažiť poservisovať. A zároveň je veľa značiek, ktoré sú zase v priestore etablované, takže tiež nechcú úplne siahať po nejakých super no-nameových veciach, ktoré nie sú odskúšané trhom, nie sú odskúšané rokmi, takže ja tiež vnímam aj túto silnú vec, lebo je rozdiel si kúpiť nejaký kvalitný bicykel, ktorý stojí 3, 4, 5, 6, 10 tisíc eur. To som bol ináč prekvapený, že niektoré bicykle sú už drahšie ako auta. Môže byť? Ale je to komplexnejšie rozhodnutie, ako keď si ide niekto kúpiť iba svetrík alebo tričko alebo podobne. Jednoznačne. Samozrejme pri svetríkoch a tričkách máš nejaké rizika z hľadiska obsahu toxických materiálov a proste použitia nejakých akože chemikálií, ktoré ti naozaj nerobia dobre. A to riziko tam je a veľakrát naozaj tie čínske marketplace to veľmi neriešia a samozrejme tým, že to není testované v Európe, tak ty ako zákazník ani veľmi nemáš šancu vedieť, že čo si na seba obliekaš. Ale teda to je niečo, čo si dáš na seba. Pri tom bicykli si predstav, že ideš proste, zjazduješ v Karpatoch 60-kou po nejakej asfaltke a ten materiál, na ktorom sedíš, ty si chceš byť istý, že bol testovaný, že je kvalitný, že je overený, že to má nejaké certifikácie, lebo keď sa ti tá vec proste v tej rýchlosti zlomí, no tak ako to není boh vie čo. Kosti ti vyrastli iba raz. No, v tej rýchlosti to sa bavíme o možno horších následkoch. Takže tam naozaj chceš si byť istý pri tých kľúčových komponentoch, preto cyklisti veľa investujú do overených brandov, sú schopní a ochotní si proste za stovky eur kúpiť ako kúsoček železa v úvodzovkách teraz. Práve preto, že je proste rokmi testovaný, rokmi overený proste aj v závodných a profesionálnych podmienkach a tí ľudia mu dôverujú. Lebo tú istú vec potenciálne naozaj ten čínsky výrobca vie vyrobiť, bude vyzerať podobne, materiálov bude tiež možno podobná, ale tá quality assurance je tam úplne iná, nie je tam tá certifikácia a nemáš tam tú istotu. No a pri tej cyklistike, keď naozaj tam dôveruješ tomu bicyklu doslova so svojím životom, tak ako chceš si byť istý. OK.
teraz sa pozrieme tak, že keby si išiel ty radiť nejakým teraz začínajúcim e-shopárom alebo e-shopárom v rannej fáze, ktorí sa rozbiehajú a ty si teraz absolvoval tú cestu prechodu cez ten dropshipping, maličký sklad a potom transformácia do toho väčšieho skladu, kde by si ty povedal, že kde sú také najväčšie úskalia, ktorým by sa mal ten e-shopár vyvarovať, alebo možno témy, ktorými by sa nemal zaoberať a mal by sa fokusovať na niečo iné, lebo v tom čase si myslíš, že to nie je dôležité. Jasne, ono sa to veľmi vyvíja. Ja som podobnú otázku dostal pred možno 2 rokmi a to odpoveď asi bude iná ako dneska, lebo tu máme vlastne AI revolúciu a to ti veľa vecí ako keby sa zmení z hľadiska toho, ako sa pozeráš na možno aj vývoj, technologický vývoj, myslím. Keď sme začínali my, tak neexistovali krabicové riešenia, takže my sme si to kvázi kodili sami. A pred tým rokom, 2 by som povedal, že jasné, ako dneska nemá zmysel sa proste baviť s nejakým custom riešením a nechať si to budovať, alebo pokiaľ to nie je akože tvoje hobby a nebaví ťa to, tak nechať si vyvíjať e-shop na mieru je nezmysel. A teraz sa to možno začína sa troška otáčať a máš ako keby obrovské množstvo e-shopov, ktoré sú na rovnakých platformách, vyzerajú rovnako, ten feel je rovnaký a keď sa chceš trošička odlíšiť, tak možno, že tento custom riešenie s pomocou moderných toolov a nie je úplne akože od veci. Existujú aj hybridné už riešenia, ktoré sú platformové a vedia to akože veľmi pekne prispôsobovať. Presne tak a ešte stále ako keď nemáme agentic commerce, ale ak proste sa budeme posúvať do toho, že ľudia, zákazníci začnú viac využívať LLMK na nielen research, ale aj samotný nákup tovaru, tak potom aj tá potreba nejakého veľmi drahého, vyladeného e-shopu vlastne troška odpadá a ty dokážeš byť relevantný e-commerce hráč aj bez toho, aby si mal e-shop teoreticky. Máš len nejakú ako backendovú integráciu na LLMK a tá hra začína byť viac o tom, že či máš ten produkt, ktorý ten zákazník chce, či máš tú kvalitu, tú zákazníckú skúsenosť, či ho dokážeš presvedčiť, že ty si to správne miesto, kde ten produkt kúpiť. A to sa týka aj resellerov, aj D2C e-shopárov, keďže ak ten produkt ten zákazník nepozná, tak samozrejme musíš ho najskôr nejakým spôsobom do tej hlavy toho zákazníka dostať. To je samozrejme ťažší job, ako keď si reseller a predávaš produkty, ktoré už ten zákazník pozná. Ale samozrejme pre toho resellera je to o tom, že prečo uňho. A to sú práve tie veci o tom, aby si budoval či už samotnú komunitu, tá samozrejme veľmi pomáha, no ale aj ten brand a tú recognition tej značky a tej kvality, ktorú si proste dlhé roky buduješ. A to za mňa je aj ako keby nejaká obrana proti tej dobe LLM-kovej, kedy ten zákazník to, aspoň si myslím, že zákazník to nebude úplne delegovať na chatbota, že proste kúp mi to hocikde, ale tiež bude mať nejaké preferencie, bude mať nejakú skúsenosť, tiež nebude mu jedno, kde to kúpi. A preto ten brand a ako keby to budovanie poznateľnosti značky je strašne dôležitá vec, ktorej sa aj teraz my veľmi venujeme. Čiže miesto toho, aby sa hardcellovo púšťal do toho, že ideme teraz seliť a produkty predávať, tak vybudovanie brandu a toho dôvodu, prečo by ten zákazník mal si vybrať práve tohoto dodávateľa svojho, alebo teda e-shop, z ktorého by nakúpil a prečo tie produkty sú pre ňoho vlastne tie najvhodnejšie. Áno, čiže takýmto spôsobom. A samozrejme ten brand môžeš budovať rôznymi spôsobmi, aj to takéto tvrdé performanceové predávanie toho produktu ti buduje tú značku, ak dodáš tú kvalitu a tú kvalitnú službu a ideálne sa troška odlíšiš od niekoho iného. Keď predávaš to isté, čo Alza, tak ako musí sa veľmi odlíšiť, aby si toho zákazníka presvedčil, prečo nepôjde do Alzy. Keď proste predávaš veci, ktoré vieš kúpiť na Amazone alebo iných trhoviskách lacnejšie, tak opäť musíš veľmi tvrdo rozmýšľať nad tým, čo je tá pridaná hodnota pre toho zákazníka, prečo si ťa zapamätá a prečo sa k tebe vráti. A to ti začína budovať troška ten brand, ktorý potom neskôr musíš podporiť aj nejakými brandovými aktivitami alebo kampaňami, aby si ten zákazník ideálne spomenul na teba, keď bude chcieť riešiť nejaký konkrétny typ produktu. Pozrieme sa teraz na tému škálovania biznisu a akým spôsobom vy rozmýšľate nad škálovaním, lebo voláte sa akože jednak, že MT Biker, akože trošku to zužuje ten priestor, kde sa dá narábať.
expanzia do zahraničia, segmenty ďalšie, akým spôsobom Mhm. tu uvažuješ nad tým? No, áno, akože MT Biker je teda odvodený od mountain bikera, čiže horskej cyklistiky, ale zistujeme, že nie až také veľké percento ľudí toto nejako rieši. Samozrejme tá core komunita, tí mali ako keby aj problém, keď sme začínali riešiť obsah pre cestnú cyklistiku, Okay. pretože však ako sme MT Biker, tak založte si road biker a tam si to chodte robiť. Áno, my sme iná komunitka, Áno. nemiešajte nám tu veci. A potom samozrejme veľký problém bol, keď prišli e-bajky, lebo to je zase niečo iné. My sme spúšťali outdoorový sortiment pred 2 rokmi a oddelili sme ho do brandu MT Hiker. Toto nám na Slovensku funguje, ale robíme si práve teraz ako keby prieskum a pravdepodobne smerujeme k tomu, že tieto dva brandy zlúčime, pretože sme zistili, že nie je to až také podstatné, ako sa volá presne ten e-shop, v ktorom to nakupuješ. Sú to príbuzné veci, častokrát tí ľudia, ktorí nakupujú outdoorový sortiment, čisto proste ski Alpy, turistika, beh, sú to tí istí ľudia, ktorí nakupujú tie cyklistické veci. Proste to len iná aktivita, ktorú robia či už v zime, alebo proste popri tej cyklistike. Čiže ten presah je veľmi veľký a nevadí im, že ten sortiment je zaradený ako keby v cyklistickom šope. My sme si to aj testovali, lebo v zahraničí vlastne MT Hiker sme nespúšťali, ale máme outdoorový sortiment aj na MT Bikery v zahraničí a máme vyššie percento predaj outdoorového sortimentu na zahraničnom MT Bikery ako na slovenskom MT Hikery. Okay. Čiže tak na to hovorí, že ten brand alebo ten názov není až taký aký podstatný problém. Ale nechceme ísť viac do šírky, nechceme ísť do iných športov, pretože už by to nebolo konzistentné, uveriteľné, nejako by to nehralo spolu úplne. Čiže myslím, že zostaneme ako keby v tejto selekcii. A tá expanzia je potom pre nás primárne geografická. My sme začali viac menej s klasickým V4. Tam sa nám darí celkom dobre. Silné trhy pre nás mimo Slovenska sú Česko, Maďarsko. V Poľsku sme mali proste jeden extrémne dobrý rok a potom ďalší rok, kedy sme boli takí, že fúha, že vôbec to nejde, ako sme chceli. Takže tam ešte troška tak ako rozmýšľame, že čo robíme dobre, čo robíme zle. Ale popri tom spúšťame ďalšie trhy v rámci Európy. Ideme takou ako keby tou logistickou kružnicou. Začínali sme s tými krajinami, kde sa vieme dostať D+1. Teraz riešime krajiny, kde sa vieme dostať D+2. A myslím si, že postupne budeme chcieť robiť lokalizácie do všetkých krajín v rámci Európskej únie. Zaujímavým spôsobom rozmýšľate nad tým, že nerozširovať zbytočne ten sortiment, hej, že stále sa to motá okolo hôr a už sa človek si, že buď ideš tam na nohách, alebo tam ideš na bicykli, takže akože dáva to zmysel. Alebo na lyžach. Áno, presne. A aj to zužovanie na ten jeden brand, hej, lebo ja to tiež tak vnímam, že ľudia potom, alebo tie firmy pridávajú ďalšie a ďalšie brandy, kde sa akože trošičku defokusujú, rozťahuje sa to celé, tým sa zrazu ti nabobtnáva, lebo potrebuješ to obslúžiť v ďaleko širšom spektre a v konečnom dôsledku nevieš spraviť to, že 100% mať fokus na tú jednu vec a vymyslieť to práve tam, tú logickosť toho celého biznisu, ako by mala fungovať. A takýmto spôsobom si potom oni odoberajú zdroje a fokus. My sme teda tiež tak vnímame, že MT Hiker a MT Biker sú tak podobné brandy, že sme si povedali, že však ako to nemôže byť problém. Jednak kvôli akože poznateľnosti, ale aj kvôli nejakej komunikácii. No ale stále sú to dva odlišné brandy, ktoré musíš separátne komunikovať. Rozmýšľaš teraz, keď robíš nejaké sponzorstva alebo nejaké eventy, či to nazveš tak alebo onak. Máš merch taký onaký, máš ľudí, ktorí tvoria content pre outdooristov, pre cyklistov, pre bežcov. Áno, troška ti to bobtná. Keď sme sa bavili o tom, že ten e-commerce je hra efektivity, tak toto ti tú efektivitu uberá. Pri tejto ceste tej škálovateľnosti spomínaš si na nejaké veľmi ťažké rozhodnutie, ktoré si musel spraviť a najviac vtedy posunulo firmu? Fúha, to je ťažká otázka taká. Akože pamätám si na obdobia, kedy nás troška prefackala cashflow a akoby riadenie zásob. To je takéto obdobie, ktoré si vždy spomínam, že bolo náročnejšie, lebo prišlo relatívne neskoro v tom zmysle, že tu už sme boli firma o 13 miliónov obratu zhruba
A prvýkrát sme vlastne ako došli do bodu, kedy napriek tomu, že sme rástli, napriek tomu, že sme boli ziskoví, že cyklistike sa vtedy darilo aj na trhu, tak sa nám začali kopiť zásoby a vlastne som tak nejako v jednom bode precitol, že keď si vyextrapolujem ako keby ten cash, ktorý máme teraz na účte a tú našu sezónnosť, takže nám vlastne ako keby dojdú peniaze na konci roka. A to je vlastne prvýkrát, čo sa ti niečo udeje, tak ťa to troška ako vyšokuje, takže začneš proste aktívne riadiť tie zásoby, začneš robiť cieľené ako keby výpredaje, nielen preto, aby si, akože teraz si troška pomohol s peniazmi, ale vieš, že proste potrebuješ v auguste predávať, aby si vo februári mal na výplaty, keď to tak zjednoduším. A to riadenie cashflowu je teda niečo, čo podľa mňa každý e-shop si v nejakej fáze ako keby zažije a troška o to prepleskne. Pokiaľ teda od začiatku to nerieši, lebo ale taký veľa nepoznám. Väčšina to nerieši. Áno. Až keď príde problém. A ten problém je, čím si väčší, tak tým problém je väčší a je ťažšie riešiteľný, lebo proste nevyťahneš z váčku 1 000 000 eur na dofinancovanie skladových zásob. A takisto, keď už máš naozaj problém a že už doslova si ako keby na účte je sucho, tak vtedy ti ani banka veľmi nepomôže, lebo banky neradi chodia do ako keby zlých situácií. Áno. Čiže musíš to vedieť dostatočne dopredu, že taká situácia môže nastať, aby si to ešte s tou bankou vedel komunikovať a vedel si backup. Bez problémov ako keby tým obdobím preplávať. A čiže to je taký akože, to je taká lekcia. Ja veľakrát to hovorím a podľa mňa veľa e-shopov to proste v nejakom štádiu svojho vývoja zažije. Musel si vtedy riešiť aj nejaké katy v týme, alebo na všetci tomu to nedošlo? Nie, myslím si, že tým, že to bolo to precitnutie, že bolo relatívne skoro. Naozaj sa bavíme o tom, že my sme to je jedna z vecí, ktoré zase my tak ako si radi staviame veci, tak strašne ja a tú kultúru nejakým spôsobom aj v rámci firmy rozosievam, že všetko si snažíme merať. Na všetko máme dashboardy, na všetko máme metriky. A takže sme videli už vtedy ten trend, ako keby tú rastu tých skladových zásob a ako sa začína tá skladová obrátka proste znižovať. A my už dlhodobo vieme, ako vyzerá naša sezónna krivka. Čiže my vieme, že keď sme niekde na nejakej úrovni v auguste, tak vieme, kde budeme zhruba v decembri, v januári, februári, keď je náš off-season. A že z toho si vieš vyextrapolovať, akú zásobu budeš mať, aký cash vlastne potrebuješ na financovanie toho skladu a dalo nám to ako keby pol roka na riešenie problému. Ja za pol roka vieš vyriešiť takýto problém, za 2 týždne nevieš. Jasné. A to je aj rada pre všetkých e-shopárov, že už od začiatku merajte všetko, čo sa dá, trackujte všetko, čo sa dá. Viete sa stretnúť s rôznymi ďalšími väčšími e-shopármi, ktorí sú ochotní na rôznych eventoch sa porozprávať s vami a dať vám takéto know-how, na čo sa zamerať a čo mať naozaj pod kontrolou. Lebo keď už ten problém nastane a človek nevie ani skade prišiel, tak už nemôže mať ani páru, akým spôsobom by ho vedel efektívne vyriešiť. Takže pretože keď dostatočne dopredu viete, že sa niečo takéto u vás varí, tak už sa dajú robiť kroky, aby sa tomu predišlo a pripraviť sa na tú horšiu časť, ktorá je spojená s týmto biznisom. Hej, je to tak, lebo čo si ja spomínal, že katy. Keď už máš problém s cashom, tak nevyriešiš ho nikdy katmi. Pretože tie katy ťa stoja vlastne ešte viac peňazí. Pretože samozrejme tí ľudí musíš, ak teda s nejakými ľuďmi sa lúčiš, tak je tam odstupné, sú tam výpovedné lehoty. Čiže paradoxne toto riešenie je strašne drahé. Vôbec si nepomôže s tým akutným problémom. Takže ideálne sa tam ako nedostať do toho cashového problému. Poďme sa teraz pozrieť na tému AI a toho, akým spôsobom dokáže AI ovplyvniť celý e-commerce. Vieme už o tom, že development vo všeobecnosti a technologickú časť celého tohto biznisu mení extrémne. My to vnímame takisto a zavádzame množstvo rôznych zmien v procese a v tom, ako sa e-shop systém ako taký vyvíja, ako sa tvoria dashboardy, ako sa kolektujú dáta, ako sa vyhodnocujú. Ako sa ty pozeráš na AI v e-commerce? My ako dlhodobo robíme automatizácie procesov, kde si vieme identifikovať, že je to niečo, čo je proste repetitívne,
a že to nemusí robiť človek, že je to proste nejaká klikačka alebo nejaký stupidný proces, ktorý naozaj nikoho nebaví. Takže my tú automatizáciu robíme dlhodobo ešte predtým, ako to bolo v úvodzovkách jednoduché vďaka AI. A tým, ako prišli LLM-ka a dokážu veľmi dobre analyzovať texty, proste obrazové informácie, tak tých procesov, ktoré identifikovali na nejakú automatizáciu, je teraz výrazne viac. Sú to také akože povedal som, že desiatky takých menších čiastkových procesov, ktoré ti ale v súhrne šetria podľa mňa u nás akože desiatky ľudí. A to sú veci ohľadom analýzy dodávateľských faktúr, zrýchľovanie príjmu tovaru, zrýchľovanie expedície tovaru, automatizáciu nákupu, predikciu toho tovaru, ktorý vlastne potrebuješ nakupovať, kedy ho potrebuješ nakupovať, a rôzne budgetingové záležitosti. A potom samozrejme takí tí osobní asistenti pre konkrétnych ľudí v rámci firmy, ktoré im pomáhajú, či už nejakým ako keby know-how, alebo teda s nejakou analýzou informácií. Zákaznícka podpora. Samozrejme sme skúšali aj nejakého plne automatizovaného chatbota, ale to nie je úplne, nedáva to taký zážitok a takú kvalitu tomu zákazníkovi, aby to bolo dostatočne dobré. Takže automatizáciu zákazníckej podpory máme skôr na backende, kedy nám to niektoré typy tiketov dokáže vyriešiť samo. Co bavíme možno o 20% tiketov. A na väčšinu tiketov to dokáže minimálne kategorizovať a navrhnúť nejaké riešenie, ktoré už potom ten agent, ten človek teda nejakým spôsobom prípadne upraví a rieši. A veľa riešime ako keby samoobsluhy pre toho zákazníka, aby si vedel strašne veľa vecí robiť sám. Nemusel proste sa pýtať na stav objednávky, keď sa niečo zmeniť, keď sa niečo zrušiť, keď sa niečo pridať. A na to všetko máme tooly. Takže to je taká široká odpoveď, ale teda zavádzame veľké množstvo LLM-based automatizácií a taký ten velikánsky projekt alebo velikánsky challenge, ktorý máme a ktorý sa snažíme posúvať pred sebou, je agentic programovanie alebo teda vývoj. Tam poviem, ako úprimne nie sme ešte tak ďaleko, že by som povedal, že teraz mi tu proste Claude Code behá, niečo mi kodí, ale snažíme sa tam ako keby dostať tým, že máme ten codebase relatívne starý, keď to tak nazvem, lebo má to už nejaký vek. Nie je to proste úplne moderná architektúra, ktorú ti dneska tie Claude Cody ako keby navrhnú, tak aj tá práca s tým codebaseom je troška náročnejšia pre tých agentov, ale snažíme sa tam dostať, aby sme si tým vedeli pomôcť a troška zrýchliť ten náš development. Kde ty vidíš e-commerce ako taký o najbližšie 2, 3, 4, 5 rokov? Akože keď už vidíme presne to, ako vstupuje AIčko do celej tejto technologickej časti, ako prebieha to, ako sa automatizujú aj sklady, automatizujú sa riadenie zásob, personalizácie na frontende rôzne, tak kde ty vidíš, že sa ten e-commerce takto posunie od týchto pár rokov? To je ťažká otázka, lebo keď si potom náhodou vypočujem o 5 rokov, tak určite budem... To je úplne inde. Hej, nám sa ten svet teraz tak mení pod nohami, pod rukami, že hociaké predikcie sú akože fakt cucanie z prsta. Určite sa bude ten e-commerce, ten tlak na nejakú efektivitu a maržu tam proste bude, to je dané, hej, to je proste dané obchodnou súťažou a zákonmi ekonomiky, takže dúfať, že sa mi bude zlepšovať marža len preto, že som väčší alebo niečo, to nebude. Tlak ako keby zahraničnej konkurencie určite bude väčší a pevne dúfam, že zase Európska únia trošička si ochráni ten svoj obchodný priestor a aspoň zrovná tie pravidlá pre zahraničné marketplacy a tá konkurencia s nimi bude ťažká, ale aspoň férová. Momentálne nie je férová, to treba povedať. Určite to resellery budú mať ťažšie v tom zmysle, že tá marža bude tenšia, takže to bude hrá na efektivitu. Na druhej strane ani D2C to nemajú vždy vyhrané, lebo tých produktov a tých riešení a tých vecí na trhu je také obrovské množstvo a nechať si niečo vyrobiť, nechať niečo dneska už aj nakodiť pre netechnického človeka je relatívne jednoduché. Čiže je to obrovský taký ten overload toho
tých produktov a tých riešení a dostať sa k tomu zákazníkovi ako je ťažké a to bude ešte ťažšie, takže neviem, no ako nie je to... Čo asi vieme je, že veľa vecí sa, ten trend ako keby presunú tej komercie do online stále pokračuje. E-commerce ako podiel e-commerce na retaile alebo teda na celkom nejakom obchode naďalej rastie. Na Slovensku myslím, že máme ešte by sme tak zhruba na tretinovej úrovni voči povedzme Británii z hľadiska penetrácie e-commerce, takže je veľké množstvo priestoru kam rásť. Ale aké kanály, aké produkty, či D2C, či resell, či taký onaký, to sa strašne často a teda veľmi rýchlo mení. Hej, že vnímam to podobným spôsobom, že je to také trochu veštenie z gule. Teraz nedá sa povedať, že niekto si pozrie teraz, že ambiciozný príbeh Tomáša, MT Biker, idem založiť komunitu a idem toto celé zreplikovať, tak asi by som to neodporúčal, lebo 30 rokov, alebo teda tak v biznise to úplne človek akože teraz rýchlo nevyštrngá a k tomu mu nepomôže asi to ani to AIčko. Ono je to taký, prepáč, je to taký paradox, že keď niekto radí, že keď niekto hovorí o svojom príbehu, ktorý je úspešný, tak je možno lepšie ho proste ignorovať a nekopírovať, pretože to už sa udialo, to už je história. Áno. A pravdepodobne, keď sa budeš snažiť kopírovať niekoho cestu, tak už to vôbec nebude fungovať. Takže niekedy možno také neštandardné kontraintuitívne spôsoby, akým to budovať, sú asi lepšie. Nekonvenčné. Áno. Hej. OK, blížime sa teraz k záveru. A mňa by to zaujímalo, že čo by si ty poradil tomu ambicioznému e-shopárovi, ktorý rozmýšľa so svojím biznisom a je možno teraz v nejakej stagnácii, lebo na trhu sa to teraz tak začína nosiť. Máme tu rôzne situácie, vojny, nevojny, s týmto sme sa nestretli posledné 10 ročia, keď to tak poviem, v takejto miere. Internet tomu pridáva celé na sile, lebo však informovanosť teraz je neporovnateľná, ako tomu bola 20-30 rokov späť. Tak čo by si ty poradil, že kde by sa mal ten ambiciozný e-shopár teraz fokusovať? Ja si myslím, že to, čo teraz tu zažívame, je troška taký nový normál. Myslím si žiaľ, že ako keby minimálne tá rýchlosť tej doby nespomalí a nie je toto nejaký proste obdobie, že máme takú politickú reprezentáciu tu a v Amerike a podobne, ktorá akože spôsobuje niečo takéto a keď sa to vymení, tak zrazu bude všetko zasa naspäť ako bývalo. To si úplne nemyslím. Naozaj ten svet akceleruje. Takže tá jedna dôležitá vlastnosť pre hociakého e-shopára, biznismena, podnikateľa je flexibilita, je prispôsobivosť, adaptabilita na to prostredie, v ktorom existujem. A pretože už len to, keď som prispôsobivý a dokážem vidieť tie trendy a kam veci smerujú, tak už len to dokáže spôsobiť, alebo dá mi to veľkú výhodu voči konkurencii, ktorá to nevidí, alebo ktorá to ignoruje, alebo ktorá si hovorí, že toto prejde. Sa bráni tomu. Že proste to je nejaký, toto odíde a proste inflácia, takéto veci, to sa nás netýka. A keď to vidíš a reaguješ na to a prispôsobíš sa tomu, tak máš veľkú výhodu, ktorá sa možno neukáže hneď, že to sa neukáže o mesiac, o dva, to sa možno ukáže o 2-3 roky. A aj pri tom AI, ako ty si buduješ si povedzme nejakú dôveryhodnosť tvojho brandu pre tie LLM-ka a to není zo dňa na deň, tak ako pri SEO. Keď máš SEO, tak tiež to nie je niečo, že zmením niečo na stránke a o 2 dní mám zrazu 30-násobný trafik. Ale keď to robím dobre, tak postupom času, pol roka, rok, 2 roky vidím ten benefit. Takže asi tak by som povedal, že vedieť sa prispôsobiť tej aktuálnej situácii, byť troška aj realista, že ak naozaj som v biznise, alebo v kategórii, ktorá stagnuje alebo nebude aj klesá a je to len nejaký ako keby dočasný výstrelok, tak možno pivotnúť, ísť inde. Naliať si čistého vína, pozrieť sa na to fakt realisticky. Nesnažiť sa ako keby za každú cenu sa držať niečoho, čo proste vieš, že ide inde, lebo na konci dňa ten trh ti ako keby diktuje, čo sa dá, čo sa nedá. Že keď môžeš mať
najlepší e-shop na svete, najlepší tým na svete, najefektívnejší, môžeš byť super founder, všetko, keď si v zlej kategórii, bohužiaľ, ako nedá sa svietiť. A preto si proste vybrať produkt, ktorý má ten potenciál a ako keby nezostávať v kategórii, ktorá realisticky už nemá ako keby tie najlepšie dni pred sebou. Takže, milí e-shopári, večer si naliať čistého vína, pozrieť sa pravde do očí a povedať si, že ak teraz stagnujem posledných pár rokov v tomto biznise alebo klesám a vidím, že to je aj krížom krážom cez konkurenciu, ktorá v tomto segmente pôsobí, tak môže to byť veľký varovný prst, kde by mal ten podnikateľ zapnúť svoju adaptabilitu a byť schopný reagovať na to, čo sa na trhu deje a pootočiť to kormidlo. A keď máte ešte k tomu dobrý tím na palube, tak to pootočenie kormidla bude jednoduchšie, ako si myslíte. Lebo tí ľudia môžu tiež sami cítiť tú stagnáciu, môžu tiež sami cítiť tú frustráciu a môže to byť pre nich ten krok, ktorý dokážete spraviť a bude to paradoxne ešte lepšie a budú vedieť fungovať ešte lepšie. Sú často tie rozhodnutia, ktoré sú strašne ťažké, ale keď ich potom spravíš a o pol roka si tak sadneš s tým tímom a si poviete, že prečo sme to nespravili skôr. Áno. Že akože dá, hej. Že nám to nenapadlo. No. Super. Za mňa výborný rozhovor, ja ďakujem veľmi pekne. Bol tu Tomáš Červenka z MT Bikeru, vybudovali úžasnú komunitu, určite navštívte, pozrite. Väčšina podľa mňa z divákov už si to pak pozerá a čekuje, lebo tiež máme rôzne requesty, že tu sa nám páčilo, takto to spravené na MT Bikery, poďme to spraviť aj my. Takže určite odporúčam, aby ste navštívili a ja Tomáš ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie ešte raz. Majte sa pekne, vidíme sa v ďalších časti. Majte sa.